Cipana, dobre, že už je blíža toto dovolenky, bo ja som osobne napríklad nenormálne zrobený. Ja som taký dožubaný z tej roboty. No, no. Ináč, Miki, ty máš pravdu teraz. Ja už normálne meliem z posledného. Meliem z posledného. To ja, keď si spomeniem na to kvantum práce, na tie nespočetné množstva vyriešených prípadov, ktoré som vyriešil túto sezónu. No schválne, sezónu. No schválne, skúsi spomenúť. No, tak napríklad ten... Alebo potom... Ježi, nie. Pamätáte si, ako som... Ale ty čo ma tu ideš skúšať, ty debil? Ty čo ma tu ideš skúšať? Ale veď dovolenku, na čím? Aj mne veru dobre padne. Treba sa ísť dať zrekreovať. A ja sa musím dať žalúdok do poriadku. Lebo už mi v poslednom čase voľa ako netrávi. Každopádne je hrozne nezdravé sa takto prepínať, ako sa my prepíname. Aha. To môže zanechať hlboké následky. Mm-hmm. Viete, čo sa nám môže stať? Môžeme všetci dostať syndrom vyhorenia. To poznám, to viem, čo je. To som minule piekol krkovičku a skoro vyhorela celá slobodárka.